hrať. Dám hrať. Lebo preto som sa premenoval na Minecraft Miner. Bo chcem ultra hardcore a ešte si zmením jazyk. Jak mi dovolíte. Tak už som si to dal po anglicky a teraz aby ste mi verili. Dám play. Tuto si dám Create New World. Survival a zapnem si hardcore. Takže play in hardcore mode. Takže sa mi neregenerujú životy, tak to bude ťažké, kým sa to dolejduje zase. Tak začali sme survivali, zvedel som si trocha na joystickovi. Lebo som zvyknutý hrávať Minecraft na ovládači. Tak na joysticku sa mi to bude lepšie hrať. Ty vole, ja sa tak bojím, že keď si dám jeden damage, že ja tak zazjapem, že a moje už aj vaše skôr. Mne to môže byť tak jedno. Vezmem 4 dreva. Bum, bum, bum. Vykraftím blanky. Bum, bum. Bum. Tyčky, crafting table. Položím. Základné drevené sú ti zbytočné. Vezmem krompáč. Idem sa kopať pod seba, aj keď to sa nemá, ale ja idem iba zo pár blokov. Tak. Fuj, tu je tma. Tak. Vezmem trebárs 8 kameňov. Teraz to vystavám. Hop. No a čo teraz? Hop. Keby tu hneď bolo, kde si žil. Keby som mal železo a bola by tu voda, tak by som skúsil water bucket. Kto nevie, čo je water bucket, tak to je to s tým, ako vám to povedať, to je to s tým, jak sa to, keď máte kýbel vody, tak to poviem v slovenčine, nejak belík, ako jaký, a proste skočíte od niekiaľ z hory a dáte ju pod seba a to sa vraví water bucket. Rýchlo nájsť ovce, lebo v noci buď sa zakopať, alebo prežiť. Tuto je to kto z koho. Oceán. No čo som mohol čakať. Tak crafting table. Tak to je problém. Toto dám preč. Tyčky. Bude mi nalož. Sakra, jedno drevo. Sakra. Rýchlo. Bo hneď uplynie deň rýchlo a bude zle nedobré. Sakra. Tak, vezmem. Tak otvorím crafting table. Lopata. Teraz, jak sa craftí loďka. Však loďka sa ťažko nekrafí. Tak, tuto má byť lopata. A tak. A tak? Nie, tak bez toto. Aha, ja som nepotrebovala lopatu. Lebo viete, zle sa mi to craftí na mobile, keď to hrám. No a teraz si poviete, tak to je hra na mobile. Strašne dlho plujem po oceánu. Konečne som našiel nejakú pevninu. Naposledy ste to videli, keď som si vykraftil loďku strašne ďaleko, už ma z toho až ruka bolí. Hop. Som vytiežil, to je kelp? Hej, kelp. Nič sa. Nikdy to nedič nástrojami. Chyť ju. Mám ju?
Asi ju mám. Neviem, keď je, tak není taká drahá za pol. Dúfam, že sa tu môžu spawnovať ovce. Viem o vlkoch. Juj, to je malá korietačka. Mohol by som si zarobiť turtle helm. Neviem sa tu, či není tu nejaké železo a není. Ovca. Kľudne, govočka, iba som ťa prišiel zabiť. Sorry, deti, čo ma teraz asi nemajú hrať. Lebo som zabil ovcu, žiadne železo tu nevidím a ťažiť sa mi ešte ísť nechce. Ťažiť budem v druhom parte. Teraz si chcem... Dneska je môjim cieľom postaviť si posteľ a dom. Takže tak. To nie je veľký cieľ. Je dobré vedieť, že sa tu spawnujú ovce. Veľmi dobré vedieť. Ale málo ich tu je. Buď mám smolu a vyhýbam sa im, alebo neviem. Lebo ich je tu málo, ty vole. To obídem veľkým oblúkom. Železo. Tak ideme dole. Ajaj. Strašne veľa mobov. Alebo tam nejdem, lebo ja sa bojím tých mobov. To jedno srdiečko a to je zle nedobré. Zajac. To je sneh? Ja som v snežnom biome, tu sa môže spawnovať tá líška. Idem si postaviť barák. Tak idem si naťažiť. Mám cca tak a pol dreva a tuto je také pekné miestočko. Tak tu si začnem stavať. Tak. Hop. Taký malý. A čo veľký? Taký... cca do... No, toto mi tu prekáža. To nie je žiadny problém. Ojoj, noc. Kašlem na dom. Tu sa zatiaľ zastávam. Troška hlbšie. Tak. A tak. Tuto sa zatiaľ zastávam. Bo kto vie, tak ja cez noc som zraniteľný. Veľmi. Tak keď skončí noc, tak